Počasie vyšlo, veru. Takže natratila Tibora Tóta. Ale minulý týždeň ste hlásili teda zväzek, že bude v sobotu počať. Áno, Spoluja sa číslo urobí tak, áno. V podstate je to Jarko. Poď, Matúš. Jarko Francistiano. Igor Tonec Kolárová. Štartuje s koňmi Čenge a Maťa. Čenge je 13-ročná kobila. David, takže David z Francistiano. Mali Francisti. že také... Takže Čenge je 13-ročná kobila, neznámeho pôvodu. Jednotka 10. Potom pôjdeme. Deťom sa to vráti. Je v páre s Maťou, je to 6-ročná kobila po Sašovi. Hledí po Vojvod, potom je Klejko. Takže, už sa tam aj takéto veci, chvála Bohu, nedošlo k žiadnemu úrazu, ani Si neublížili. nejakej... Alebo už vedia, ako padať. Možno to bolo trošku strmo zaseknuté, ťažko povedať. Prievidzi bol, asi sa tam tie videá, kde už natáčal. Ako som spomínal, Tibor Tóth na minulý rok zúčastnil všetkých pretekov. Jediné preteky, ktoré vynechal, boli preteky z Nemišovej a je tónov na tým dôvodom. Tak bazénu. To je, Treba povedať, že to vlastne preteky sú vyučené. A potom vykonie týždeňkou. A na čas príde Paholka, otec chodil tiež. na tie vetení a potom Erik Králčák. Som si to nezapamätala. Ja som si myslela, že musím prísť iba po paricu. A tak 6 hodín Časové sklzy. Tohty boli polročný a pravidelný účastník urbanských pretekov, reprezentoval na medzinárodnom fóre. Zvláštne tak 1, 2, 2, dostajú príklad na traci. Teda napriek tej nehode, ktorá sa mu stala, Matúško neskôr.